Naposledy sme sa rozprávali o tom, aké sú náležitosti nájomnej zmluvy. Spomínala som, že je aj rozdiel medzi nájmom bytu podľa Českého zákonníka a nájmom bytu podľa zákona o krátkodobom nájme bytu. A v čom spočívajú tie hlavné rozdiely? Mne na úvod treba podotknúť, že nájom, tým, že je to základná ľudská potreba, bývanie je základná ľudská potreba, tak podľa občianskeho zákonníka je to chránený inštitút, kedy nájomca je považovaný za slabšiu, ohrozenejšiu stranu. A v čom teda spočívajú hlavné rozdiely medzi týmito dvoma zákonmi? Tak v prvom rade je to, nie v prvom rade, je to jedna z vecí je forma, výpoveď, mám to jednak dĺžka výpovedia, ale aj kedy začína plynúť, doba nájmu a plus ďalšie ustanovenie, ktoré musí splniť prenajímateľ alebo čo môže a nemôže nájomca. Takže čo sa týka formy. Nájom bytu podľa občianskeho zákonníka môže byť uzatvorený i ústne, i písomne. V prípade, že je uzatvorený ústne, tak by malo byť spísaná notárska zápisnica o obsahu, na čom sa z mojej strany dohodli. Ak sa tak nestane, neznamená to neplatnosť zmluvy. Samozrejme, vždy odporúčam písomnú formu, je to lepšie v prípade sporu alebo nejaké nedorozumení. Čo sa týka nájmu bytu podľa zákona krátkodobého nájmu bytu, tak forma musí byť povinne písomná a v nájomnej zmluve musia byť splnené všetky tie hlavné náležitosti ako identifikácia zmluvných strán, predmet nájmu a rozsah užívania, výška nájomného plus energie a služby, opis stavu bytu, príslušenstva, závad a plus doba nájmu, to je samozrejme. Plus treba tam uvieť, že nájomca si je vedomý skutočnosti, že zmluva sa riadi ustanoveniami zákona o krátkodobom nájme bytu. Čo sa týka doby nájmu, tak v prípade nájmu bytu podľa občianskeho zákonníka môže byť nájom bytu na dobu určitú i neurčitú, záleží na vás, ako sa rozhodnete, dohodnite. A podľa zákona o krátkodobom nájme bytu môže byť nájom bytu iba na dobu určitú, a to na maximálne 2 roky, s tým, že dvakrát to môžete predĺžiť, takže celkom na 6 rokov. Čo sa týka výpovede, tak výpoveď podľa občianskeho zákonníka je trojmesačná a začína plynúť až prvý deň nasledujúceho mesiaca, po mesiaci, kedy bola výpoveď doručená. Takže zoberme si taký príklad, výpoveď podáte 1. marca a začína výpovedná lehota plynúť až 1. apríla, takže 3 mesiace od 1. apríla. A v prípade, že nájom je uzatvorený podľa zákona o krátkodobom nájme bytu, tak výpoveď začína plynúť už nasledujúci deň, kedy bola výpoveď doručená. Takže výpoveď doručíte 1. marca, výpovedná lehota začína plynúť už 2. marca, keďže ste prvý deň nedoručili a je jednomesačná. Takže 3 mesiace, 1 mesiac, to je ten veľký rozdiel. Čo sa týka podnájmu, vždy by ste mali ako vyžadovať súhlas prenajímateľa, či s tým súhlasí. Podľa zákona o krátkodobom nájme bytu je to povinnosť. Nájomca musí mať písomný súhlas prenajímateľa, či súhlasí s podnájmom bytu. A môže to byť samozrejme len na dobu samotného nájmu, čo je ako logické. V prípade, že ho požiadate, on je striktne proti, tak je to jeden z dôvodov, kedy môže ukončiť nájom. V prípade, že prenajímate byt podľa zákona o krátkodobom nájme bytu, tak prenajímateľ by mal splniť preukázať nájomcovi, že splnil registračnú povinnosť. Takže na toto si dať pozor. A nemôže ani jednostranne meniť výšku nájomného. Takže hlavné rozdiely medzi občianskym zákonníkom a špeciálnou právnou úpravou zákona o krátkodobom nájme bytu je forma, výpoveď a doba nájmu. Ak by ste chceli viac vedieť o týchto zákonoch, tak stačí ísť na web www.slovpomocka.lex.sk a tam si oba zákony môžete naštudovať a pozrieť si ešte detailnejšie ďalšie rozdiely a podmienky, ktoré musíte splniť.